Takže ahojte všetci, ja som David z SK a dnes vám chcem ukázať môj milník v trofejách. Takže už mám 10 000 trofejí, ako vidíte. A od teraz budem točiť aj zo Sandy a aj s týmto. S Hankom aj možno budem, ale budem hlavne zo Sandy už asi viacej. Aj so týmto. Budem točiť aj so možno aj blokom. Ale hlavne som to chcel povedať, že s Cordeliusom. Tak to je všetko. Čaute, v ďalšom videu sa uvidíme.